26 slovenských atlétov si dokázalo vybojovať aspoň jeden bod v hlasovaní hlavnej ankety Atlét roka 2015. Ak sa nenachádzate v tejto tabuľke, tak sú dve možnosti. Prvá, jednoducho, nie ste atlét, ste tu ako host. A druhá lepšia, že patríte medzi horných 10. Práve 10. miesto patrí skokanke do diaľky Jane Veľďákovej, ktorá nazbierala 141 bodov. Pozícia číslo 9 a Jozef Repčík, skvelý slovenský bežec na 800 metrov, nazbieral 166 bodov. 8. miesto patrí v lani druhej kladivárke, no v tomto roku i guliarke Martine Hrašnovej. Tá získala 241 bodov. Šťastná sedmička, tá patrí maratónkyni Kataríne Berešovej. Ona dostala od vás presne 250 bodov. Priečka číslo 6 je pre trojskokanku Danu Veľďákovú. Nazbierala o 2 body viac ako Berešová. Ale naozaj neuveriteľná tesnotka sa podarila skokanovi do výšky Matúšovi Bubeníkovi, ktorý má 5. miesto preto, že dostal o jediný bod viac ako Dana Veľďáková. Všetkým prajem krásny večer, aby bol plných zážitkov a plných krásnych spomienok z celého toho roka. A prvá pod medailovou čiarou je výnimočná 800-kárka Lucia Hrybná-Klocová. Takto vysoko ju vynieslo krásne 13. miesto z majstrovstiev sveta v Pekingu, kde si zabehla svoj 6. najlepší čas kariéry 1:59:14. Od vás tak dostala 318 bodov. Tak to bol určite Peking. To, že som sa dokázala naozaj pripraviť, takže som sa vrátila, dá sa povedať, presne tam, kde som bola možno v roku 2011-2010.